Dobre, že kedy sme začali robiť tieto podcasty s Romanom Kružďakom 2,5 roka dozadu. Vtedy to bol skoro každý druhý inzerát. To, že dnes to nevychádza, tak to nekupujte. Nie, že to je úplne základná vec. Že... Skončili sme. Máme hotové, idem plávať. Tak ako to teda je? Ako tomu máme vlastne rozumieť, že 2 roky dozadu sa investičný byt oplatil a zrazu sa už neoplatí? Zlaté časy, kedy nám nehnuteľnosti rástli až do nebies, sú pravdepodobne už preč. Iba úplne stačilo, aby ste tie veci od začiatku podávali úplne inak a nie len ľudí nabadali k tomu, aby si kupovali samé byty. Nehnuteľnosť, a riešim teraz čisto len tú investičnú stránku, neriešim to, ak chce niekto nehnuteľnosť na vlastné bývanie, je super doplnok, ešte raz doplnok do investičného portfólia, ak si to človek môže dovoliť. Ale predtým, ako ste začali ľudí nabadať k tomu, aby si kupovali investičné byty a kritizovali životné poistenie nehnuteľnosti, tak ste mali brať do úvahy aj aktuálnu situáciu na slovenskom realitnom a hypotekárnom trhu. Áno, ak mal niekto alebo má 1% úrokovú sadzbu na hypotéke, výnosovo mu to vychádza pekne. Ale pokiaľ človek už má 4% úrokovú sadzbu, čiže sadzby, ktoré máme aktuálne, tak tá situácia je úplne iná. A pre ľudí, ktorí pozerajú toto video, tak si všimnite, ako pán Karpiš veľmi pekne na číslach vysvetlil, prečo z dlhodobého hľadiska je zaujímavejšie a efektívnejšie uprednostniť ETF-ka pred investovaním do nehnuteľnosti.